Yeah, R3Z, the King of Twitch-Chat. Ah, wenn ich in Twitch-Chat stepp, dann rennen die Mods weg. Mein Gesicht hat Anarchie im Gepäck. Widerstand hat keinen Sinn und keinen Zweck. Es gibt keinen Bob im Chat-Channel, der es nicht checkt. Deshalb bin ich der King, wenn ich im Channel drin bin. Fick drauf, was die Leute sagen, nennt mich David Kim, Race the Donners. Los, Leute, tanzt. Sie wollen mit meinem Looks mithalten, keiner kann's. Craig is im Brainstag, Nick Cage, Swift Rage. Keine Chance gegen Grayface, no space. Hey, Kappa Kappa, hey, Kappa Kappa, hey. Jetzt ist Twitch-Chat Anarchie. Hey, Kappa Kappa, hey, Kappa Kappa, hey. Nieder mit dem Bot-System. Hey, Kappa Kappa, hey, Kappa Kappa, hey. All die Mods, die können gehen. Hey, Kappa Kappa, hey, Kappa Kappa, hey. Alle schreien Grayface, no space. Los, rastet aus, bitte rastet aus. Ich bringe die Party auf eine LAN-Party. Und die Mods haben keinen Bock, denn hier gibt's Party nonstop. Und hier wird keiner geblockt, wenn ich den Channel hier rock. Es ist gerade zu dem Upper Kappa Kappa in the house. Yeah, und alle rasten sie aus. Es ist Home Story Cup 10, enter the game. Du musst dabei sein, um es zu verstehen. Ach, wie gut, dass keiner von euch weiß. Окей, прийдете ви з мене, а мало руку, може ви зачали відео. Чого ви сумнюєте свої працюпа? Нове відео, це відео є влог з мало руки. А за мною сьогодні акурат є 10:30 а ми з мене долетіли на мало руку. Зараз чекаємо там на куфри, а віздвігнемо, йдемо автобусом забезпеченим до готела. А зase рано, на те, що ми встали. Тяжкий день, так позирай, дай лайк, якщо тебе відео буде бачити, зділи його своїм камарадом, якщо ще не додай вбір. Так що йдемо, покращуємо відео, а уживай. Вже сам встала, є рано 7:06. Тут доле можете видіти базені. Там акса позреці. Не чи то видно, але там заду є море. Тут такі то дірки тут, там є море. Я сам зараз рано встав. На тих балконах є найгірше то, що тут скленені тіто, бо то пресуття. Odporné. A ještě to jsou také díry, že to mne nezprostuje. Katedrálou, ako môžete vidieť, ideme na omšu, zistili sme, že omša najbližšie je o 12, lebo sme sa dlho zdržali v hoteli, tak sme zmeškali tú, ktorá bola po 11, tak ideme na 12. Teraz ukážem zábery katedrály, tuto práve beží kôň, tam cupita, počuješ ho, tuto je katedrála za mňou, toto veľké a ukážem ju ešte z iných uhlov pohľadov.
sa práve nachádzam na rušnej pláži. A tuto za mňou je more, do ktorého sa pôjde kúpať niekedy. Teraz už je večer, už sa stmieva. Neviem, či to dobre vidíš. Takto. Toto vyzerá ešte, že je deň, ale v skutočnosti už sa stmieva. Teraz ideme po pláži prechádzka, akože tam je taký pieskový relaxát, tak ukážem. Pred chvíľu ste mohli vidieť západ slnka. Tiež neviem, ako to je vidno, dobre. A ten hadám ukážem. A ešte plus niečo hadám ukážem. Takže zase som na balkóne, teraz už je tretí deň, lebo prvý sme privítali, druhý bol včera, keď sme boli v kostole a ešte večer sme, ešte po obede sme, keď sme prišli, sme išli do bazéna, tuto dole, tam sme sa kúpali v bazéne a potom večer, keď sme prišli z bazéna, sme sa navečerali normálne. Potom sme išli ku stánkom, sme išli okolo stánkov, tam sú takí maliári aj spevákov. Spevákov bol tento rok akože viacej. Teraz už je ráno, pôjdeme na raňajky. Dnes ešte neviem, čo budeme robiť, ale samozrejme budem natáčať, aby sa nebol tento rok drazný. Ja sa ospravedlňujem, tento rok už teraz dlhý. Nedá sa to urobiť, ja viem. Ja to nebudem okecávať a predlžovať, tak pokračujeme deň 3. Takže tuto máme kúpeľňu, umývadlo, tu som ja. Takto tuto máme takú parádnu baňu, veľkú. Tu máme záchod, myslím, že otvárať ho netreba. Tu keď takto vyjdem, tak tuto máme takéto moderné. Postielky, televízor a tu máme takto balkon, tuto takýto menší a tam dole. Užívaj toto video aj naďalej. Ako si mohol vidieť, áno, boli sme na pláži, mám trochu červený, nie od hanby, ale to už ma pripieklo. Teraz ideme práve na večeru. Sando vrzgajú strašne. Užívaj video. Ako si pred chvíľou mohol vidieť, tak som bol na raňajkách a teraz, keďže sa včera nepodarilo nájsť kešku, tak ideme pozrieť inde a viacej kešek, takže určite možno nájdeme, budú zábery. Takže tuto sa práve nachádzam medzi tabulami informačnými, takýmito veľkými. Hop, tam je cesta. A tuto je, sme našli kešku jedinú dnes, lebo inú sme nenašli, tak ideme sa na ňu pozrieť. Tuto je takýto malý, takáto malá nádobka. Tuto vlastne v tých informačných tabuliach. Takže tu ju nechám a idem pre. Takže ľudia, práve som na pláži. Pláž je tuto za mňou, takto za
tá labovka. Idem sa okúpať, a ešte neviem, že aké zábery dám dnes ešte do videa. Púka to vietor, tak sa ospravedlňujem, ak by to bolo moc počuť. Áno, už je ďalší deň a dnes ideme do Inky. Ja tu stojím pred hotelom na umelom koberci, teda nie koberci a umelovej tráve. Sú také krásne palmy a tak. Takže dnes ideme do Inky, zase budú aj viacej záberu tento deň, takže čakajte video dlhšie. Pokračujeme. Za mňou je taká menšia vlaková stanica, tam to pokračuje a smerom, tam je palma. Práve som tuto pri fontánke, ktorá bohužiaľ nefunguje, ešte tu je kostolík. Teraz to ukážem v ďalšom zábere. Prvýkrát ozývam, ale až niečo po 11. a to túto z Malorkovských trhov. Tak to sú trhy, ešte ukážem aj kameru iba bez. Trošku veľký hluk, tak dúfam, že ma dobre počuješ. Možno dám ešte nejaké zábery z pláže. Večer pôjdeme do obchodíkov. Dám anketu na Instagram, že či mám natočiť to, ako ideme do obchodíkov a čo si kúpim prípadne. Uvidíme podľa ankety a teraz sleduj ďalej, poprosím, nemám aspoň zjadnutia. Takže práve som vo videu a idem na večeru. Tak toto vyzerá, keď babulka dostala chuť sama na seba. Práve som sa nachádzam v obchodnom dome a ideme pozrieť nejaké veci. Šli sme do palmy, zase 23. Toto už je ďalší deň, mali ste to tam napísané, tak užívaj video a pokračujeme ďalej. Ešte určite asi niečo ukážem. Včera som nič neukázal z pláže, lebo nič také nebolo na obrazenie. Tu máš prvú jedna kamera, takže počíme. Tak ľudia, takéto ihrisko na Slovensku nikde nenájdete. Takéto poradné ihrisko. To ste ešte nevideli z druhej strany. Dámy a páni, druhá strana. Takéto tobogány sú tu malý, stredný, najväčší. A tam je ešte taký vláčik vzadu. Keška oblepená akože foliové vrecko oblepené čiernou lepiacou paskou a tam vnútri je papierik a nedali tam pero ani ceručku, takže to je nahodno. Tá keška sa nachádzala presne tuto, práve ju tam idem vrátiť takto.
takto a túto to dám. Presne tak, aby to nebolo až tak strašne vidieť. Budem dúfať, že si to nikto nevšimne. A ešte budem dúfať, že ma, že ma počujete cez toto auto. Tak, pokračujeme. Takže práve si tu močím nohy a pri rybičkách a je to otrasne vštichlivé. Tak to nejako vyzerá. Ešte poskytnem jeden záber. Takže tu je taká panda, pri ktorej sa všetci potia. Takže ja som teraz práve na pláži, trošku spúka vietor, ideme zbierať mušle, tu teda takto hora. Tam je väčšia mušle, lebo tam smerom je náš záľub, kde chodíme arenál a tuto je taký menší záľub, ako môžete vidieť. Tak dúfam, že ešte stále pozeráš túto prebiehu alebo video. Pozeraj ďalej. Takže toto je prvý záber celého vlogu, kde sme vo vode, takto. Ďalšie už nebude, to sa bojím, že by mi mobil spadol do vody a ešte by sa aj pokazil náhodou. Sice je vodotesný, ale takto tu je more. A tam, kde si vzad tie letisko, idem sa to užívať pri mori zase. Cez tento deň bude trošku menej záberov, za to sa ospravedlňujem, ale možno ešte niečo natočím. Tak teraz som ešte spomenul, že som ešte neukázal takého sprejera tuto. Ukážem ho. Je nedeľa, takže sme boli na omši a teraz ideme pozrieť nejakú kešku. Dúfam, že ju nájdeme, ak hej, tak zase ukážem, aby tento deň nebol moc prázdny. Teraz je nedeľa, potom bude pondelok, utorok. Zotvorka na stredu, už odchádzame večer, takže už pomaly chápeš, že toto video sa blíži ku koncu, tak užívaj, daj like, premiéra stále pokračuje. Tak neviem, uvidíme sa pri keške. Takže tu v takýchto koreňoch stromov sme tuto vzadu našli kešku. To nevadí. Tak, takáto hnedá so smrzikom na vrchu. Ideme fotiť lietadla, dúfam, že ma dobre počujete, lebo fúka vietor a ešte aj diaľnica do toho učí, letisko do toho učí. Tak ja niečo natočím, nejaké lietadla pofotím, poukazujem do videa, lebo už môžem iba 18 minút natáčať. Ale že už je skoro koniec dovolenky, takže to je super, lebo už no nie je to super preto odchádzam, ale je to super preto, lebo už nebudem musieť natáčať a tento vlog budem ho môcť upraviť a vydať. Tak dúfam, že pozeraj ešte, tak pozeraj ďalej.
keď slnko zašlo a zase vyšlo. To je ten najsmutnejší deň. Deň návratu. Takže už je tu ďalší deň. Tento deň je to už posledný. Pre môj mobil je to dobré, lebo už má malo uloženého priestoru mu zostáva. Tuto sedím pod palmou pri hoteli, takto. Tuto je hotel. Tak. Tuto pre nás príde za autobus. Čakám aj s kufrom, tak už je toto video, už je skoro pri konci. To prosím, nedopozeraj. Dúfam, že sa ti páčilo. Pokračujeme ďalej. Tak, tu už vidím naše lietadlo. Práve ideme nastupovať do lietadla, takže to už bude za koniec videa, vlogu. A teraz toto už idem ukončiť video, lebo chcem to mať také, že z Malorky, takže na Malorke som začal video, ak si môžem, na Malorke skončím video. A v Ostrave ešte budem pokračovať trochu, ale to už bude bez rozprávania, lebo tu bolo také na začiatku, tak to musím dodržať aj na konci. Takže ja dúfam, že sa ti toto video páčilo, ak hej, zanechaj like. Ak nie, daj odber, sme hodnutí ako vždy. Dúfam, že sa ti aj vážne toto video páčilo, lebo namakal som sa na tom poriadne. Včerajší deň som vynechal pre malo uloženého miesta v mobile. Užívaj koniec videa. Čau.